Čaute, priatelia! Ako sa máte? Dobre! Bol som zaneprezdený celý deň, ale teraz je čas školenie. Povádol deň! Maybe then. To nebolo dobre, ale nie sa bač tmačin čas. Okay. Prava som jejen. Jejen? Jelen. Na večeru. Jelen? Jejen? Neviem. Jejen. Anyway. Ktora bola nazaj pekni. Veľmi pekni. Dobre. Je čas ísť spať. Ale najprv budem sa pozerať Family Guy. Brian, Brian, Stewie, Stewie, Brian, Brian, Meg. Dobre, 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 televizor. Dobre, dobre, dobre. OK. Uvidíme sa zajtra. Sladké snícky a dobrú noc. Čaute!